Hlboko v pôvabných uličkách Retimna na slnkom zaliatom gréckom ostrove Kréta stále prekvitá trvalé dedičstvo kulinárskeho umenia proti prúdu industrializácie. Vo vnútri domu v benátskom štýle zo 17. storočia, ktorý sa nachádza v srdci starého mesta, stojí nenápadná pekáreň ako maják tradície a zároveň dôkaz odolnosti. Toto je dielňa 86-ročného Giorgosa Hatziparaskosa, jedného z posledných gréckych remeselníkov, ktorí stále ručne vyrábajú filo cez umeleckú formu náročnú na prácu, ktorá sa v dobe strojov takmer vytratila. Pre Giorgosa sa cesta začala počas jeho tínedžerských rokov, keď sa prvýkrát pustil do sveta pečenia. V 60. rokoch jeho odhodlanie prinieslo ovocie a umožnilo mu založiť si vlastnú dielňu. V tom čase boli pekárne ako jeho všade v Grécku. Keď sa však presadilo cenovo dostupné a efektívne priemyselné pečenie, nespočetné množstvo rodinných podnikov nedokázalo túto zmenu prežiť. Giorgos sa však prispôsobil. S neochvejnou podporou svojej manželky Kataríny a ich syna Paraskevasa sa zameral na cestovný ruch a premenil svoju dielňu na pekáreň a živú ukážku miznúceho umenia. Každé ráno o 8:00 otvára Giorgos drevené dvere svojej dielne. Katarína visí vonku farebné nápisy, ktoré lákajú okolo idúcich, aby vstúpili dovnútra a boli svedkami ich remesla. Budova so starobilým nápisom hlásajúcim "V cnosti dom žiari" nesie v sebe zmysel pre históriu, ktorá sa odráža v práci rodiny Hatziparaskos. Vo vnútri sa proces výroby filo cesta začína jednoducho. 3 ingrediencie, múka, voda a soľ sa zmiešajú vo veľkej miske. Ale to, čo nasleduje, je fascinujúca ukážka zručnosti, obetavosti a vytrvalosti. Po 30 minútach miesenia sa cesto prenesie na valčekový stroj, kde sa sploští a natiahne. Paraskevas, ktorý sa vrátil do rodinného podniku po tom, čo prišiel o prácu v strojárstve počas hospodárskeho poklesu Grécka v roku 2010, starostlivo porciuje cesto na menšie, presne odmerané kúsky. Kým otec a syn miesia cesto na jednotné guličky, Katarína pripravuje obed, rytmus rodinného života prepletený s ich prácou. Skutočné kúzlo začína, keď ho prevezme Giorgos. Cvičenými rukami vyvaľká každú guľôčku cesta do kotúča pred vykonaním podpisového hodu, ktorým sa cesto roztiahne na takmer priehľadný plát. Vrstvu po vrstve sa cesto prehadzuje cez pracovný stôl, kým nie je také tenké, že by sa cez neho dali čítať noviny. Každá vrstva je starostlivo pokrytá ľanom, aby mohla rovnomerne vyschnúť a zároveň si zachovať svoju elasticitu. Proces je rovnako fyzicky náročný ako zložitý. Giorgos sa musí medzi otočeniami okolo stola často pozastaviť, aby si odýchol. Ale pre Hatziparaskosov je to druh choreografického tanca. Keď je cesto hotové, jemne ho preložíme, poprášime múkou, aby sa nelepilo, a nakrájame na veľkosť na uskladnenie. Tieto tenké pláty, známe ako filo, sú základom ikonických gréckych jedál, ako je baklava a spanakopita. Napriek ich usilovnému úsiliu čelí rodina Hatziparaskos silnej konkurencii zo strany strojom vyrábaného filo. Priemyselné linky dokážu vyprodukovať 100 až 300 kg cesta za hodinu, čo je rýchlosť a rozsah, s akým sa žiadna ručná výroba nemôže vyrovnať. Napriek tomu Giorgos zostáva neodstrašený, pretože vie, že jeho ručne vyrábané filo má textúru, chuť a autentickosť, ktorú by žiadny stroj nedokázal napodobniť. Okrem filo vyrába Giorgos aj katajfy, strúhané pečivo, ktoré si vyžaduje ešte väčšiu presnosť. Tento proces mu trvá 3 hodiny a výsledkom je produkt, ktorý sa predáva za menej ako jeho filolisty. Pre Giorgosa však práca nie je len o zisku, ide o zachovanie tradície a jej zdieľanie so svetom. Do dielne prúdia turisti, ktorých priťahuje zvedavosť a prísľub, že budú svedkami starodávnej umeleckej formy. Pred pandémiou sa za dverami často ťahali dlhé rady. Od 2020 sa však scéna dramaticky zmenila. Grécku sa počas jary a leta podarilo dostať pod kontrolu počiatočnú vlnu vírusu COVID-19, no na jeseň počet prípadov vzrástol, čo v novembri viedlo k celoštátnemu zablokovaniu. Uzavretie zdevastovalo turistickú dopravu a kedysi rušná dielňa sa zmenšila. Napriek tomu zostala pekáreň pre miestnu komunitu vzácnou pamiatkou, symbolom odolnosti a kultúrnej hrdosti. Pre Paraskevasa bol návrat do rodinného podniku po kariére v strojárstve nečakaným zvratom. Naplnenie však našiel v podpore svojich rodičov a zachovávaní ich dedičstva. Giorgos si tiež váži spojenia vytvorené jeho prácou. Pred pandémiou často sníval o návšteve Holandska, aby videl priateľov, ktorých si našiel verných zákazníkov, ktorí sa rok čo rok vracali, aby zažili čaro jeho remesla.
Ako sa svet pomaly znovu otvára, rodina Hatziparaskos pokračuje vo svojej neúnavnej práci a priťahuje návštevníkov, ktorí žasnú nad pohľadom na Filo, ako ho naťahuje a skladá ruka. Pre Giorgosa predstavuje každý list Filo a každý prameň katajfy viac ako len produkt. Stelesňuje 10 ročia odanosti tradícií a trvalej láske k svojmu remeslu. Vo svete, kde pohodlie často zatieňuje remeselnú zručnosť, sú Giorgos Hatziparaskos a jeho rodina dojímavou pripomienkou hodnoty autenticity. Ich dielňa so starobilými múrmi a nadčasovými technikami ponúka viac než len pečivo. Poskytuje pohľad na spôsob života, ktorý si cení trpezlivosť, zručnosť a ľudský dotyk dedičstvo, ktoré stojí za to zachovať pre ďalšie generácie.